Ahojte, ja vás vítam pri novom videu, kde dneska sa pozrieme na našu prvú lokáciu v tejto sérii a keď tu píše zákaz vstupu, tak s radosťou tam pôjdem. No. Takže ja vás vítam v sérii, kde budeme preskúmovať opustené budovy a tak podobne. No a ja zapnem baterku, aby sme tu naozaj niečo videli. Dobre. Tu je nejaká vidlička. No, čo je tu? Kachlice. Ja nie, to je drevo. No. Počuli ste to? Tu niekto je. No, nevadí. Takže to idem preskúmať. No, čo je toto? Neviem. No je tu nejaká trubička a tam nie je niečo zabetonované. To je nejaké okno, lebo to sa tak podobá na to. No nič. Tam svieti svetlo slnka a dúfam, že tento zajac ma nebude toto strašiť. No nič. My odchádzame z tohto prvého poschodia a ideme na druhé. Samozrejme, alkohol nemôže chýbať. Dobre, poďme teraz s týmito špinavými schodami na druhé poschodie. Dobre, takže tu je nejaký bicykel. Aj praská to tu. Normálne, že aj pekne vidieť von. Ale vy to teraz neuvidíte, čo je tam vonku. No nič. Tu je nejaká tehla. Určite už niekam musela spadnúť. Aj sklo je tu rozbité. No super. Aj tehly sú tu. No, aj pokrčená toto. Tá na kvetináče. Čak to je kvetináč. Tak na kvety, pardon. No, tak tu je nejaká miska ešte. Ďalšie rozbité sklo. Samozrejme je to tu zarastené, tak psi tu behajú. No, ďalšie rozbité sklo. Tak tu sa niečo muselo stať. Čo je toto? Je to tvrdé. Čo je tu ešte? Nič také. Tuto nejaké zviera bolo uväznené. Chcel som vám ešte povedať, že tento dom je opustený viac než 20 rokov. Čo ma prekvapuje a skúsme zazvoniť. Mám zobrať toto bicykel na kol? Alebo ho tu necháme na pamiatku? Možno to bolo nejakého deda, alebo neviem koho. Tu je ešte väčší. Tu bola asi nejaká jedáleň. Tu je nejaké nejaké krmidlo. Stolička pre bábätka. Ja tu zasvietím trošku. Fuj, pavučiny. Elektrická príbojka. By ma zaujímalo, že či funguje ešte. Čo tu robí takýto stĺp? Ďalší bicykel. No tak tu je toto na niečo preskúmávanie ešte veľa. Tu je to zabarikádované normálne. Počuj, čo? To ešte hore vede? Tak ja som myslel, že mám tam ísť. Je tam tma. Kamoško, ja sa bojím. To čo tu je? No, tak toto vyzerá všetko zhora. No a je tam niečo ľudia, není? Fuj, kámo, tak tu je to hnusné. Čo to je? Ja tu niečo prenásleduje, ale kosačka. Skúsime pokosiť drevo. Nefunguje našťastie.
Ja ešte nakopnúť ho musíme. Ale to skúšať nebudem radšej. Tu sú nejaké dve zabarikadované okná. No, ako sa vtiahli. Nejaká diera. Chceme cez ne niečo hodiť. Tu je ďalšia. Tak to ma prekvapuje. Tu je nejaký kameň, skúsme ho hodiť. No tak netrafil som, nevadí. Teraz, no. To neviem, či niekde inde viete, alebo do tej pivnice, ale nevidím nič vonka. Čo to je za zvuky? Ja tu nie som sám asi. Nejaké skleničky. No dobre, tak ja asi odtiaľ to padám, lebo niekto tu je 100% so mnou a svetla. Kamo? To ja nerobím tie zvuky. To ide z dola. No nič, ja tu asi počkám chvíľku. Na tomto druhom poschodí, kým niekto odíde. Fuj, kámo, tu sú nejaké nohy po bábike. Pozrieme sa tam. Fuj, kámo, to je nejaká bábika. Jaj. Ale poďme sa pozrieť, či to je naozaj tá diera. Áno, je to ona. Áno, to je ten kameň. No, samozrejme, sa tam hore nechcem vrátiť. No a nič iné mi nezostáva, než odtiaľ to už zdrhnúť, takže poďme sa ešte pozrieť na tento dom zvonka. Kámo, tu sú normálne, že ešte dvere nejaké a oblečenie nejaké. No nič, poďme sa pozrieť. Táto budova ma celkom potešila a aj sa mi páčila, čo je znútra. No, aj myslím tak, že sa mi aj páčilo, čo bolo znútra. No a ak sa môžete pozrieť, tak tam je to okno a trošku ma vystrašilo, že som počul nejaké hlasy a tých psov. No ale dúfam, že sa vám tento prvý diel z tejto série páčil a my sa vidíme na budúce na ďalšom mieste. Čaute.